Alebo ešte, ja si ešte nalejem, nech som úplne na toto. Ja už som dosť. 3, 2, 1. Ahojte. Venušania. Ahojte, Venušania. V tomto videu budeme... Ahojte. Drž hubu. Ahojte, Venušania. V tomto videu budeme hodnotiť mužov z Love Islandu 4. Dobre. No. Dobre. Ešte som to povedať, že... Už je... To je pohode, my sme opití trošku. Áno, my sme trošku opití, nám trošku je na hlavu. Ešte som to povedať, že kým sme sa dosiahli sme orgazmus včera. Kým sme sa dostali k tomuto, že to už konečne natáčame, trvalo to strašne dlho, lebo najprv sme riešili, cez čo to budeme natáčať. Najprv sme riešili, že Zoom, ten bol fajn, len sme to screen recordovali cez telefón, nenahral sa zvuk. Potom sme išli na Skype, nenahral sa zvuk. Potom sme išli na Instagram, nenahral sa zvuk. Tak potom sme si povedali, že you know what, máme piči, reálne, ešte asi nikto tu na Česko a Slovensku netočil YouTube video cez TikTok livestream. Reálne, teraz nás tu pozerajú ľudia a my tu natáčame YouTube video. Ale why not? Why not? You know, it's an option, why not to use it? Pretože my sme veľmi technologicky neschopné piče a preto natáčame YouTube video cez TikTok livestream. Lebo neviem ako nahrávať obraz a zvuk. No a ešte chcem povedať to, že potom nastal taký problém, že ja screen recordujem tento livestream, aby to malo lepšiu kvalitu, aby ste si to veľmi užili. A my tu budeme hodnotiť tých mužov z Love Islandu, fotky. Ja som si reálne začal robiť make-up 14:40. Momentálne, keď toto video natáčame, keď tu sme, je 3:04. No dobre, tak ideme na to. A ešte by som chcel povedať, že ja som Love Island 4 vôbec nevidel, ani jednu časť, ty tiež nie, že? Nie. Takže v tomto videu budeme hodnotiť iba, ako sa nám tí muži páčia. Nie ako sa chovajú, alebo proste to, lebo my sme to nevideli, ani proste nepozeráme nejaké úryvky z toho ani tak, takže proste my ich budeme hodnotiť čisto podľa vzhľadu. A ešte, ja som si vymyslel, že budeme ich hodnotiť od 1 do 10, ako sa nám páčia. To je dobrý nápad. A ešte poslednú vec, čo poviem, tak začneme po poradí. Tí ľudia, čo tam boli od začiatku v tej vile a potom ako tam prišli tí bombšely a až potom ku koncu, ako tam prišli do tej Casa Amor. Takže to budeme tak postupne. Dobré. Takže môžeme začať konečne. Áno. Počkaj, ja si ešte nabijem iPhone. Dám si na nabíjačku. Mám sa ešte napiť znova? Ja už budem napadeným potom. Áno. Dobré. Takže ako prvého muža tu máme Dušana, pán Božský. Akože vyzerá byť trošku starý. Škoda, že neviem akože jeho vek. Akože mohol by som si to vygoogliť, ale proste mám piči, ale strašne je sexy pre mňa. Vieš čo, má pekné tetovanie, to tetovanie je hot a vyzerá byť ako dobrý človek podľa toho úsmehu. Vyzerá byť ako dobrák, ale príde mi už trošku starý. Nemôžeš nájsť, koľko má rokov, nejak rýchlo? Viem. Dušan, no škoda, že tu nemá priežisko. Ale... Nie, daj tam prosím iba Dušan Love Island vek. Ale on není taký starý, má max, čo ja viem, 34? Maj menej. 33. Ale akože, mne sa páči. Má pekné telo. Akože množstvo svalov je pre mňa, že akceptovateľné. Akože ja som videl viaceré fotky, aj videá
a tam vyzerá o mnoho lepšie. Akože tieto fotky, čo tu pridávajú na tento Love Island, tam všetci vyzerajú jak p***e, si myslím. Alebo minimálne horšie ako v realite, ale on vyzerá v skutočnosti fakt, že masívny, svalnatý, sexy. Je to dostatočné. Keď si predstavíš s ním sex, tak by to mohlo byť hot. Má pekný úsmev. Bral by si ho, alebo nie? Ako na čo, že? Keď si odmyslím hlavu, že keby bola tma, že po tme, tak OK. Ale akože do tváre sa mi až tak nepáči úplne. Tak ale keby je tma, tak ani jeho sexy telo nevidíš. Ale môžem ho cítiť svojimi rukami. Ale ja by som chcel vidieť jeho telo. Neviem, mne to stačí, že ho cítim. Akože s myslami a tak. Ale to tetovanie je sexy. To je pekné. Ale neviem akože celkovo, lebo ja akože tých účastníkov nepoznám, ale minimálne v top 3 z najkrajších tiel z tých mužov určite má on. No uvidíme, že čo bude ďalej. Ale akože má dobrý objem. To sa mi páči, že je tam objem. Mne sa nepáči, keď je človek taký šlachovitý, príliš atletický, že tento už má aj objem a to sa mi páči. On je proste taký daddy, taký svalnatý daddy. No, to je tvoj typ. Hej, ale tú tvár má takú staršiu. Hej, že je to taký daddy type. Ja preferujem takých trošku mladších, ako je on, ale viem si predstaviť, že sa tebe môže páčiť. Ale ja som si myslel, že ty máš rád takých starších, takých vieš čo? bousatých. Môže byť, hej, ale nie starších. Že môžu mať aj bradu, fúzy, ale musia vyzerať mlado. Tak ale má 34. Tak nech ide do p***, no. Dobre, tu by som to ukončil. Koľko by si mu dal bodov 1 z 10? To budeme u každého hodnotiť na konci. No to je ťažké, že či by som ho hodnotil, že len na sex, keby som ho hodnotil, že na sex, tak... Nie, proste celkovo ako vyzerám. You know, keď to je úplne tvoj typ, úplne sexy, že by si mal s ním všetko, tak proste 10 z 10 a you know, proste ohodnoť ho. 6. Ja by som mu dal taký 8. Dobre, ideme na ďalšieho. Telo má pekné, fakt pekné. Tak ale tak v Love Islande majú reálne všetci pekné tela. Teraz ideme na Tadeáš, ku ktorému je napísaný verný romantik. A ten je aj mladý, aj sexy. No neviem. No tak hodnoť ty teraz. Akože dobre, má svaly, keď sa na ňo pozerám, to tetovanie je také trochu klišé, alebo neviem, čo to má, nejaký ten monster. Mne to tetovanie práve, že príde fest sexy. Keby ho mal napríklad na chrbte, čo by signalizovalo, že pri sexe ho niekto škriabe zo zadu, tak by mi to viac bolo sympatické, ale... Mne sa hrozne páči, keď majú tetovania takto na cickách. To je hrozne sexy pre mňa. Vieš čo, akože na mňa má málo svalov, že má málo objemu, je tmavší a dobre, má pekné zuby, účes, OK, strih, ale však pozrite, aké má tenké ruky, že proste neviem, nepríde mi sympatické. Tenké ruky, veď pozri, ako vyzerajú tenké ruky. Ne, myslím zápestia, hej, že proste, ja neviem, mne sa nepáči tento chalán. Neviem, prečo ho tam vybrali. A počkaj, ja nechcem, aby to znelo rasisticky nejako, že som povedal, že no to je jedno. Nie, však hovor, kľudne čo, keď sa tak vystrihne. Má pekný náhrdelník, má pekné zuby, ale vyzerá byť, neviem, akože neviem povedať z tejto fotky, že je to dobrý človek. Proste, že nejako, neviem, nepríde mi až tak sympaticky, že ja by som mu dal takú 4 možno, alebo 3,5. Tunak si môžeš povedať proste hocičom na hocikoho. Aby teda diváci vedeli, o čom hovoríme, tak hodnotíme Tadeáša z Love Island. Áno, veď to sme už povedali na začiatku, do to potom aj do videa pridám, tú fotku jeho. Hej, dobre. Mne sa páčia svetlé typy, úplne, že maximálne biele, európsky, až taký východoeurópsky štýl a objem. A tento človek není pekný ani do tváre, je tmavý, má malý objem, jedine, že má pekné zuby a snaží sa usmievať, kind of, ale neevokuje mi niečo, čo by sa mi malo páčiť proste, že nie je mi sympatický proste tento človek. Takže koľko si mu dal bodov? 3 body? Alebo 3,5? No, 3,5. No, teraz ja ho idem hodnotiť
Takže ani jeho tvár sa ti nepáči? Nemôžem povedať, že by bol škaredý. Hej, určite nie je škaredý. Je akože na tej škále, že pekný. Ale mne sa nepáči, že mne príde taký, že obyčajný. Teraz ja mám slovo. Jeho tvár je pekná. Má aj modré oči? Asi hej, neviem. Nevidno to. Dobrý účes, pekná tvár, pekné zuby, pekné svaly, pekné telo, pekné tetovanie. Mne sa veľmi páči. Ja by som mu dal kľudne aj 9,5. OK, to je tvoj pohľad, takže v pohode. Ja, však preto sme tu, lebo máme akože rozličné názory a páčia sa nám rozličné veci. Teraz ideme na Erika. Sladký pokušiteľ. Toto som fakt zvedavý, čo ty na neho povieš. Akože takto, páči sa mi viacej ako ten predošlý, pretože z jeho tváre vyžaruje taká väčšia úprimnosť a priateľskosť. Neviem, ja to viem podľa tváre, podľa výrazu proste povedať dopredu, že aký je človek. Počkaj, šatka, vapik si idem dať. Dobre. Je tmavší, ale akože v tomto prípade mi to nevadí. Ale nepáči sa mi, že je znova taký šlachovitý. Má svaly a určite je silný. Znova sa mi nepáči, že nemá ten objem. Proste, že není veľký. Hej, to sa mi páči, že keď je chalan veľký. Ale podľa mňa je to dobrý človek a ja by som mu dal tak, že 5 alebo 5,5 boda. Asi tak. 5,5. Dobre. Mne prišlo, že si rozprával o ňom, že celkom fajn, a iba 5,5. Ja už som videl toho strašne veľa. Že mám v galérii že tisícky fotiek a viem, čo sa mi páči. Takže proste chalan, ktorý je fakt, že brutálne, že sa mi páči, je úplne odlišný od tohto človeka. Ale neviem, príde mi ako dobrý človek, tak proste... Tak v tomto Love Islande ani nie sú nejakí takí, že veľkí. Tam sú skôr takí, že športovní a takí. My by sme mali založiť vlastnú show nejakú. Nejaký Gay Love Island alebo Gay Big Brother. Dobre, shut the f*** up, teraz ja idem hodnotiť. Dobre. Vlasy, nič moc. Tvár, nič moc. Aké má oči? Modré má? Či mi to zase je? Vyzerá, že má modré oči, nie? Podľa mňa... Akože to by bolo celkom raritné, akože u takýchto typov. Dobre, to je jedno. Proste tvár je tak 2, telo fajn, ale není to tiež môj typ. A ja by som mu dal takých... Akože to je strašne ťažko, lebo proste má sexy telo, ale škaredú tvár. Máme úplne odlišné... No... Ale však to je dobré. 4 by som mu dal. No, ježiš, no tak toto som strašne zvedavý. Tomáš, neskrotný surfáš. Tento má väčší objem, trošku v tricepsoch a bicepsoch ako ten predošlý, mám taký pocit. Aj ramená má dobré, má malé trapézy. Tí chalani sú úplne na piči, čo tam vybrali všetci. Ale to písali strašne veľa ľudí, že úplne katastrofa táto štvorka. Akože Kúty má veľa ľudí, akože OK, dobre. Aké Kúty? No, že má niekto, že mu nerastú vlasy tu. Ja, no. A však ten už má šediny, ty kokos na tej brade, alebo čo to je, preboha. Ja ani neviem, jak ho ohodnotiť. Akože nevyzerá byť ako zlý človek. Nemôžem povedať, že je škaredý. Určite nie je škaredý. Má pekný úsmev, ale není to, že dokonalý typ, ktorý by som chcel. Telo, kind of, že OK, není tučný, má nejaké svaly. Či je dobrý človek, to neviem posúdiť z tejto fotky. My hodnotíme len ako vyzerajú, lebo neviem, ako sa správajú, ani ich vlastnosti, lebo sme nesledovali Love Island, takže iba výzor. Čo viem, rozmýšľam, aké hodnotenie mu dať. No, povedz. 5. Alebo 4,5. 4,5? Ťažko povedať, aká jediná vec, čo sa mi na ňom páči. Vyzerá ako nejaký skúsený človek, ktorý vypadol z lode, objavil sa na ostrove. Hej. Ja by som mu dal 1. Alebo vieš čo, opravujem, ja by som sa opravil, že takže 4 by som mu dal, že 4. Ja by som mu dal 1 alebo tak 0,5. Akože tie body dávam hlavne kvôli tomu, že má svaly. Alebo ktokoľvek, kto má svaly, okamžite vyzerá lepšie. Ale akože ani nemá nejaké extra svaly, iba také, že
Ruky a ramena má také, že akceptovateľné. Teraz nastaje taký zvrat. Toto je ako vyzeral teraz a ďalšia fotka je ako vyzeral pred... Klikni si na tú ďalšiu fotku. To je ten istý človek pred rokom reálne. To nemyslíš vážne? To je ten istý človek a tomuto by som dal reálne, že 9,5 z 10. Ja by som mu dal 7. A chápeš, to je ten istý človek, like, proste ten Tomáš, čo bol teraz v Love Islande, on vyzerá, keby proste skončil niekde na ostrove, tam i 6 rokov žil, každý deň bral drogy a neholil sa. Čo sa mu stalo? Akože to, lebo tá fotka oficiálna vyzerá úplne na p***u. Že úplne tá brada a vlasy, to aspoň vidíte, ako strašne zmení človeka. Proste hlava a vlasy a účes. To je proste crazy. Chápeš, že to je rovnaká osoba, reálne možno tak 7 mesiacov od seba. To je úplne insane. Len na tej druhej fotke má kratšie vlasy ako na tej druhej, čo si mi teraz hovoril, že si mám otvoriť, tak tam má kratšie vlasy ako na tej oficiálnej. To není trošku divné? A čo je na tom divné, však si nestriel vlasy, ani brádu, ani nič. Hej, len keď to bolo predtým odfotené, že ako mohol mať kratšie vlasy ako na tej oficiálnej fotke. Lebo na tej oficiálnej fotke má dlhšie vlasy. Ty sa vôbec počúvaš, pane? Ja neviem, možno sme si. Či vy... Predtým, in the past. No. Ty jasne, že keď mal v roku 2023 krátke vlasy a v roku 2024 má dlhé vlasy, tak akože, čo si myslíš? Je dobre, sorry, ja už som najba. Ja môžem byť takto jebnutý, to čo je? Však ani ja nechápem, akože čo tu trepeš. Dobre. Ja už som najba. Že jak môže mať ten Tomáš v roku 2024 v Love Islande dlhé vlasy? Keď v roku 2023 mal krátke vlasy, tak asi mu narastú do nie? Dobre, poďme ďalej asi. Teraz ideme na Pavela. Toto som zvedavý na tvoju a moju reakciu. Teraz ja začnem, keďže ty furt začínaš. Má ríšavé vlasy, nie? No, také niečo. Toto je jediný človek, ktorý som videla akože v Love Islande aj ako sa chová, ale to neviem do toho pliesť, proste ak sa mi páči. Nevedel by som byť s takýmto mužom. Ja neviem ani čo k tomu povedať, to sa nedá čo na to povedať proste. I don't know, 3 body za mňa. Ideš svoju recenziu. Mne sa páči, že je to už som ho videl a ja mám slabosť na čo sú úplne príjemní a toxickí. Že je toxický idiot. On bol strašne výrazný a taký, že najviac akože o ňom ľudia hovorili a boli o ňom videá tak. A on mi príde, že on je akože srandovný, ale to je presný opak srandy a humoru, aký mám ja. Že to je reálne heterohumor, úplne ten najhorší pre mňa. Páčia sa mi ruky má pekné telo. Tetovanie, no, není to bohviečo, ale okej. Akože páči sa mi viac než tí predošlí, kind of, má pekné vlasy. Neviem, ja by som to s ním skúsil, má pekné ramená napríklad. Why not? Rozmýšľam, že aké bodové hodnotenie by som mu dal, tak určite 6 a viac. Tak povedzme, že 6. 6 by som mu dal. Akože telo má pekné, hej, však pozri sa na tie ruky. Hej, tie ruky sú veľmi pekné. Vyčakalo, tak to všetci mali reálne. No, ten Tomáš nemal také pekné ruky. Ani Erik. Tadeáš mal väčšie ruky. A Dušan mal najväčšie ruky. Počkaj, Dušan. Akože, ono to na tej fotke nevyzerá tak, ale keď reálne si pozrieš nejakého jeho videa, tak on je fakt, že obrovský. Dušan? Akože nevyzerá ten Pavel ako možno, že je ale nepochopený, hej, že proste má taký špecifický spôsob vyjadrovania, hej. No určite není
on má práve, že ako si povedal, že veľmi špecifickú osobnosť a humor. Ale presne ten humor, čo má, tak to je úplne... Akože na základe vzhľadu by som mu dal tak aspoň 6, určite. Dobre. Ideme na ďalšieho muža, ktorý je mňam, Trabo, bombshell, prvý bombshell. Čo na neho hovoríš? Má pekné telo, má pekné tetovania. Zaujímalo by ma, že čo má vytetované na tej ľavej časti. Na ričke. Áno. Tetovania sú fakt pekné. Na koko. Nechápam, prečo majú všetci plavky na sebe reálne. Na všetkých tých fotkách majú všetci plavky, ale okej. A čo majú byť nahý? Ako keby mali boxerky, tak by to bolo viac hot ako plavky. Tak ono to je Love Island, akože si na pláži, tak akože plavky vibe, you know. Hej. Vyzerá byť ako dobrý človek, podľa mňa. Ako z tváre. Možno, že keby bol oholený, by sa mi to páčilo viacej, keby nemal tie fúzy. Alebo buď keby mal dlhšie fúzy, že bradu, alebo keby bol úplne oholený. Toto mi úplne nesedí k nemu ten štýl fúzov. Telo má veľmi pekné tetovania v porovnaní, napríklad keď si pozriem tetovania toho Pavla, tak oproti Pavlovi a ostatným má veľmi pekné tetovania a dal by som mu tak, keďže som Pavla hodnotil ako 6, tak tomuto dám 6,5. Mne Trabo príde asi, akože ja ich všetky nepoznám, takže neviem, ale podľa toho, čo si akože spomínam, akí tam boli muži, tak mne príde úplne najviac sexy. Úplne môj typ. Hnedé vlasy, trošku fúzy, sexy telo, sexy tetovania. Takého muža chcem. Ja by som mu dal 10 normálne. Dobre. Takže ďalej tu máme Dana, bombshella. Mne sa nepáči, že je celý oholený a má len ten knírek. A ešte to má aj taký neupravený. Pre mňa to je neatraktívne. Takýto neupravený knírek. A príde mi, že hrozne moc ho zostaršuje. Je to vôbec slovo? Zostaršuje? Robí starším. Že ho to robí starším. Akože kebyže má aj fúzy alebo bradu, akože overall, tak bol by fakt, že sexy, ale akože s tým knírkom sa mi nepáči. A koľko by si mu dal bodov? Teraz ty povedz, čo na ňo hovoríš. Súhlasím s tebou, že ten knírek ho robí starším, ale paradoxne ho to robí trošku atraktívnym, pretože pôsobí tak viac, že je tak z očí mu vyžaruje taká priateľskosť a dobromyselnosť, ale ten knírek ho robí takým dominantným kind of, že chápe, že má všetko ostatné ohľadné, len ten knírek má, že mi to príde také trošku sexy. Telo má proste dobre, má nejaké svaly, ale v porovnaní s tými ostatnými nič moc. Tetovanie je také, že výrazné. Tak ale nemôže sa pozrieť iba na ruky, ale akože telo, abs, má akože sexy. Akože dobre, je chudý. Vieš, keď si chudý, tak skoro každý má abs. Akože keď je chudý. Že úplne... Girl, on není chudý. Čo viem. Akože vidím tam svaly. Moc tuku tam nevidím až tak. Však pozri sa na tvár. Vieš, keby bol tučný, tak tvár má tučnú. A tvár má úplne chudú. Však hej, ale to neznamená, že je skinny. Však nie je skinny. Možno, že ten, akože dobré, skinny není, ale to sa mi ani nepáči, keď je chlap úplne skinny. No. Ale možno, že ten účes by som trochu zmenil a overall mi príde celkom sympatický a nevadí mi, že nemá svaly. Že pri tomto človeku mi to nevadí, že nemá nejaké svaly veľké. Tak by som mu dal tak, že viac ako 7 bodov. Že povedzme tak 7,5 by som mu dal. A čo hovoríš na to jeho tetovanie? Na ten štýl? Že tam má nejaké indické? Vieš čo, keby to mal... Kurva, ako sa povie, že India a tetovanie z Indie. Indian. Tetovanie. Indian. No, hej, indické. Mne to prípada jak indické tetovanie, I don't know. No tak... a proste, páči sa ti alebo nie? Alebo akože, akože názor. Neviem posúdiť, že či je to indické tetovanie, alebo že z akého štýlu to pochádza. Ja nehovorím, že to je indické tetovanie, ale že mi to tak prípada ako také indické tetovanie. Keby to mal len na tej ruke, napríklad na tom bicepsi a na ramene, sa mi to ešte páči. Ale na trupe sa mi to nepáči. Že tam mi to príde neprirodzené.
Áno, s týmto súhlasím, že kebyže to má iba takto na ruke, tak to by bolo fajn, ale že to má takto pretiahnuté až sem, tak to kazí to tak. Napríklad, keby to mal dokončené cez celý trup, tak by to pôsobilo až príliš extrémne, ale stále by to bolo lepšie, ako je to teraz, si myslím. Kebyže to má fakt iba takto na ruke, takto, alebo kľudne aj cez celú, tak to by bolo fajn, ale takto, keď to máš, odtiaľ to tak. Hej. Rozmýšľam, čo to za prívesok tam má, nejaký kamienok. Nejaký shooter. A čo by si na ňom zmenil? Určite by sa mi páčilo, keby bol viac vypracovaný, keby mal tak 3-krát viac svalov, ako má teraz. To by ho určite urobilo krajším a zmenil by som účes na ňom, nejaký, možno, že dlhšie vlasy, keby mal, nejaké dlhé, rovné, neproste nejaký pekný účes dlhších vlasov. A akože tie fúzy, čo ja viem, to mi je jedno, tie mi nevadia a to je všetko asi. Akože telo má fajn, ruky by mohol mať väčšie, či ty by si chcel mať väčšie telíčko? No objem. Keby bol tak minimálne 2-krát väčšie objem. Minimálne 2-krát. Ja, ale si predstav, že akože má väčšie ruky, to by úplne k nemu viacej pasovalo. Hej, určite. Tak perfektne aj k jeho telu a kebyže má väčšie ruky, tak to by úplne pasovalo. Určite biceps, ramena, triceps, trapézy, všetko, aj trup. Však v podstate na trupe nemá skoro žiadne svaly. Nemá. Takže, no. Mohol by mať trošku väčšie citušky. To tiež. No, a koľko bodov by si mu dal? 7,5. Tie vlasy sú akože fajn, mu to akože sa hodí. Možno by som mu dal to akože trošku dlhšie. Určite by som mu dal akože fúzy všade, po celej brade. To tetovanie z ciciek preč, väčšie ruky a bol by aj na desinu. Vyzerá akože dosť pozitívne a takže you know, že proste nie je to nejaký Hej, určite. Uvahobo, ale takto, keď ho vidím, tak ja by som mu dal 6,5. OK. Tak o toho sa budeme byť spolu. Teda môj, ty kurva. Ty si mu dal 7,5? Hej. OK. No, a teraz ideme na Adam Bombshell. Ty si ho už videl, alebo nejak ho poznáš? Nie. Ja ho poznám, áno. Pretože on natáča akože na TikTok a na Reelska rôzne skeče a také pičoviny. Dokonca tento človek... Ty kde si čo robíš? Pozrám sa na neho. Dokonca tento človek, keď som bol na ČSMT 2023, robil som v ňom rozhovor. Oh. On je taký, že personality, funny, tie vlasy sa mu celkom hodia, akože aj k očiam, aj k tej brade. Vyzerá akože tučne, ale vidím svaly, pekné cetušky má, vyzerá ako v pohode brat otca. Tvojho? Nie, že proste ja keby som mal napríklad 10, tak môj otco má brata, tak takto nejak by vyzeral. Hej, môže byť. Že vyzerá proste, a je fajn, a I don't know, výzorovo vyzerá proste tiež dobre. Nemôžem povedať, že vyzerá zle, má väčšie svaly ako ten Dano, takže množstvo svalov je dostatočné. Mne sa paradoxne ten objem páči, že nepríde mi tučný, mne sa toto páči, keď je takýto objem, že mne to príde atraktívne. Ale on akože v realite vyzerá tučný, nie takto svalnatý, takže... Hej, no tak to neviem, ja som ho nevidel akože v realite, ale... Ja áno. Viem si predstaviť ešte väčší objem, že ešte väčšie množstvo svalov. Má malé ramená, že každý, kto má takto ruky a si ich napne, tak vyzerajú väčšie. Malé ramena? A aké chceš mať ramena do piči? Akože, neviem, neprídu malé. Neviem, akože súhlasím s tebou, že má pekné oči, a idú mu k tým vlasom, ale ja by som paradoxne si myslel, že neviem, či mu tie vlasy až tak idú, že skôr by som si predstavil nejakú že svetlú farbu, ale nie až takto svetlú. Vyzerá byť v pohode, ale není to úplne môj typ do tváre, svaly má pekné cecky. Ale on není svalnatý reálne. Tak možno, že prestal cvičiť alebo niečo. Akože I don't know, ale keď si potrebuješ jeho Instagram a tak on vyzerá skôr tučne ako svalnato, takže... Hej. Toto je možno také, no,
trošku vylepšené. Len na základe svalov by som mu dal 6. A ešte chcem povedať, že hodnotíme týchto ľudí na základe týchto fotiek, nie na základe nejakých iných fotiek, pretože samozrejme tu môžu vyzerať lepšie, niekde môžu vyzerať horšie, alebo naopak, ale tu ako vyzerá, tak ja mu dám 8. Ale oni sú reálne všetci na čo ich tam vybrali. Takže ďalšieho tu máme Bobšela, Audu. Píšu tu, že to je nejaký policista. OK. Tento sa mi hrozne páči. Vyzerá hrozne tak sympaticky, proste tak milo, taký, že sa o teba postará, taký, že akože nevyzerá, akože ty čo robíš? Sorry. Počúvam. Akože, veď sa pozrieť na neho do No vidím ho, no. No tento muž určite akože nevyzerá perfektne alebo dokonalo, 10 z 10, ale proste ide niečo z neho také pozitívne, také, že proste o tebe sa postará, proste, že je taký romantický, taký, že you know. Akože súhlasím s tebou, že vyzerá byť ako dobrý človek. Má aj peknú tvár, aj zuby, aj úsmev, aj bradu, aj svaly, OK, fajn. Teraz keď to hovoríš, tak akože s tebou musím súhlasiť, že myslím si to isté. Hej, vyzerá byť dobrý človek, akože dobrý chlap. Ja, že kebyže to je tvoj boyfriend, tak si myslím, že by bol veľmi dobrý boyfriend. Súhlasím. Akože svaly by stále mohol mať väčšie, ale overall it's okay. Napríklad, keď ho porovnám s tými ostatnými, ktorí mali napríklad, že pekné telo, ale nepáčila sa mi tvár, tak v tomto prípade je ten balans lepší. Že aj tvár je sympatická, aj telo vyzerá dobre. Takže je sympatický určite. A hlavne ja cítim z neho takú auru, proste úplne takú pozitívnu, takú... Neviem, či aj ty u niektorých ľudí proste vidíš alebo cítiš nejakú takú auru, takú pozitívnu alebo tak. Hej. Určite. Tak proste z neho vyžaruje úplne také slniečko, také úplne, že taká proste pozitívna energia. Hej, v tomto s tebou súhlasím, určite. Lebo vidíš, že keď sa usmieva, tak aj z tých očí to cítiš, že... Hej, úplne proste zo všetkého. Ja by som mu dal 9. Ja by som mu dal 8. OK, no, toto som veľmi zvedavý na naše názory. Máš už otvorené? Hej. Ďalej tu máme Kali, divácky výber, čiže asi si ho vybrali diváci z niekoľkých mužov. Tento pán, nepíšu koľko má rokov, I don't know, jediné, čo je na ňom pekné je zuby. Aj tie sú fake, takže... No. Podľa toho výrazu tvára vyzerá byť možno, že ako dobrý človek, ale myslím si, že by som si s ním nerozumel. Mne sa páčia skôr... Hej, to presne toto, že proste pozerám sa na neho a úplne vidím, že proste nemáme sa o čom baviť, že proste iné záujmy, iné všetko. Hej, príde mi taký, že má takú nejakú osobnosť, ktorá mne nebude vyhovovať úplne. Aj keď možno, že môže mať, povedzme, zmysel pre humor, ale neviem, nepríde mi podľa tváre sympatický. Ale my proste hodnotíme iba, ako vyzerajú a aká aura z nich vychádza tak, takže... Nemôžem povedať, že by bol škaredý. Hej, že akože že to tvár mi nepríde. Vieš, keď si pozrieš nejakých chalanov, čo ti píšu, neviem, kde na Grindri. No, tak to je, no. Nemôžem povedať, že je to škaredý idiot, alebo že je to škaredý chalan, ale nepríde mi sympatický. Mne sa páčia belší ľudia s rovnými vlasmi. On je tmavší, má kučeravé vlasy. Tá brada mi tam tiež veľmi nejde. Možno, že keby bol oholený, by vyzeral lepšie, keby mal iný účes. Dobre, má svaly, tetovanie, je celkom pekné. No, moc svalov nemá. Nemá objem, hej, akože objem moc nemá, ale v porovnaní s inými... Strašne sa mi páči na tej ľavej ruke. On vyzerá proste hrozne chudo a že akože vidno mu svaly, ale akože chudý. Páči sa mi to tetovanie.
to, čo má na tej ruke a ktorému ide až na krk. Hej, že to sa mi páči, to mi príde celkom originálne. Keď si odmyslím tvár, tak telo je OK, ale nie je to typ človeka, s ktorým by som chcel niečo mať asi. Ja by som povedal toľko k tomu, že není škaredý, není ani krásny, proste ja by som mu dal 3 body. Reálne na tomto mužovi, Kali, mi nepríde nič atraktívne. Akože tvár, že 0 a len na základe tela by som sa s tebou zhodol tiež 3. Takže číslo 3. Že akože, keď ho vidím, alebo kebyže ho vidím osobne, tak akože vôbec nie som z neho vzrušený, že proste... Akože keby vidím, že príde ku mne 6 chalanov svalnatých a on medzi nimi, tak som akože vzrušený. Ale keď sa pozriem samostatne na ňo, na jeho tvár, tak mi nepríde vôbec sympatický. Hej? Že akože telo OK, že telo má dobre, ale do tváre, že... To je úplne také random medzi týmito mužami. Úplne, že... Ja keby zobral niekoho z ulice. A teraz ideme na ľudí z Casa Amor. Prvého tu máme Natana, ktorý už bol, sa mi zdá, že v Love Islande jednotka. I don't know. Takisto bol aj Survivory a tak a proste... Niekde som ho videl, ale neviem kde už na internete. Akože mne prídu černoši, že všetci akože majú pekné tela, tvály a tak, ale akože on mi nepríde atraktívny. No trošku zostarol, musím povedať, za posledné roky. Není úplne špatný, akože nemôžem povedať, že je špatný, nemôžem povedať, že je škaredý, to určite nie. No. Vedel by som s ním chodiť nejaký čas, ale z dlhodobého hľadiska, že dlhodobý vzťah by s ním asi nefungoval, si myslím. Na základe tejto fotky. Napríklad mne sa nepáčia jeho uši. Že to čo má? A to čo má na tom pravom uchu? To čo má zlaté ucho? Či čo to je do Neviem, tie uši sú divné. Však jedno ucho má hnedé a ďalšie to práve má zlaté. Či čo to je? No, to je možno, že mám svetlo také. Ale reálne on má zlaté ucho práve. Tam má nejakú náušnicu a bradu, možno, že keby nemal tú bradu, keby bol doholátka oholený, tak si myslím, že by vyzeral v mojich očiach lepšie a možno, že obočie, keby mal tiež trošku upravené, že obočie... Vyzeral ešte horšie. Neviem, proste vlasy, brada, obočie, niečo s tým proste spraviť. Preto... Neviem, mne nepríde atraktívny. Natanovi by som dal 2 body. Ja by som mu dal asi tak, že 4 body a sú nejaké veci, ktoré sa mi nepáčia, o ktorých ani nemôžem hovoriť, ale... Tak hovor. Má pekné svaly, to telo má veľmi dobrú formu. Forma je dobrá. Aj ramená, aj proste cecky, ruky... To vyzerá dobre, tak 4 by som mu dal. Mne sa nepáči, že je príliš tmavý. Napríklad. Ale to prosím ťa vystrihni z toho YouTube, lebo toto tam asi nechcem. Wow. Budú ma mať za skôr asi potom. Nie, však to je každého preferencia. Ale je to true, je to pravda. Mne sa páčia proste bieli chalani. Ďalšieho z Casa Amor tu máme Maťa. Podľa mňa toto je najškarečší muž z Love Island 4. Že na ňom mi reálne nič nepríde atraktívne. Nechápem, ako si Domi Aladžia mohla vybrať tohto za mňa najškarečšieho muža z Love Island 4 namiesto Dušana. Ja by som mu dal 1 bod. That's all. Môžeš pokračovať. Ja už som povedal všetko. Rozmýšľam, že čo sa mi na ňom páči. Určite ma zaujali oči. No mne práve, že nič. Akože tie oči On sú... tam nemá ani reálne čo robiť, proste. What the fuck? Má veľmi výrazné oči, tie sa mi páčia, keď si odmyslím všetko ostatné. Však normálne klasické modré oči, čo je na tom, akože special. Nie každý má modré oči, vieš, väčšina populácie má hnedé oči. No však áno, ale to, že má modré oči, to neznamená, že má nejak special oči, alebo pekné oči, proste. Reálne neviem, možno, že neviem, či to je modrá, ale vyzerajú byť ako modré. Má modré oči. Úsmev, určite má pekné zuby, to určite, ale ako prvé, čo ma upútalo, je brada a vlasy. Že proste...
No. Tak ale do Love Islandu nikto nepôjde bez zuba, alebo čo ja viem, ako do zámeny manželiek. Neviem, no tá brada a vlasy mi nejako k nemu nejdú. Proste nevyzerá to dobre. Ja reálne, kebyže zmení účes, tak to by urobilo strašne veľa. Hej. Ten knírek pod nosom mi až tak nevadí, ale tá briadka, čo má akože na brade, to nevyzerá dobre vôbec. To je také neupravené, no. Ten melír, alebo čo to má také biele a celý to vyzerá jak parochňa, alebo čo keby mal na hlave. Ja si myslím, že to biele není melír, ale že to je nejak odraz svetla, lebo reálne to si nemyslím, že reálne má. Teraz keď sa na ňu pozerám, podobá sa na môjho kamaráta jedného a nemyslím si o ňom, že je to zlý človek. Hej, že nemyslím si, vieš, keď sa na ňo pozrieš, nemôžeš povedať, že by to bol akože zlý človek. Ja, ale vyzerá pohode, ale my hodnotíme zľa, takže... Určite môžem povedať, že má aj nejaké svaly, asi cvičí, asi nie dlho, dobre. Vypadá tak úprimne feminínne. Trošku taká ženská stránka z neho vyžaruje, taká feminínna trochu, podľa mňa. Dať mu trošku make-upu, obliec mu nejaký crop top, hneď gay ikona. Nečudoval by som sa, keby to bol bisexuál alebo skrytý gay. Takže je tvoje hodnotenie na neho? 1,5. OK. Ďalšieho muža z Casamor tu máme. Davea. No, tento vyzerá celkom fajn. Už len ten úsmev a tá tvár ma upútala, že vyzerá sympaticky. Mne príde hrozne divné, akože to jeho čelo s pomerom s jeho krkom a tvárou. Hej, vyzerá to trošku upravené. Nesedí mi to tam. Súhlasím. Vyzerá to ako Skibidi Toilet trošku. Ale fakt proste, že ten krk vyzerá, ako keby to upravili v nejakom Photoshope. Proste ten celok mi nepasuje k sebe. Ja keby si zobral Lego postavičku, dal telo a inú hlavu. Súhlasím. Ale nemôžem povedať, že je škaredý. Určite toto je typ chalana, ktorý je na tej škále, ktorý sa mne páčia. Vyzerá sympaticky. Niečo na tej jeho tvári je divné, alebo na tej montáži. Neviem, či to nejako upravovali. Ale telo má pekné, aj tvár má kind of peknú, pekné zuby, pekný účes. Samozrejme svalov môže byť vždycky viac, takže, ale má pekné ramená a pekné trapézy, takže super, akože za mňa kľudne by toto mohol byť môj priateľ možno. Akože ja kebyže mu vymením hlavu, tak devina, ale takto ako je, tak neviem, proste mi to nepasuje dokopy celé. Ja neviem ani akú by som mu dal hodnotenie. To je ťažko, lebo telo má tak 8. Akože hlavu nemá špatnú, ale proste to nesedí spolu. Má viac vypracované ruky ako trup. Keď sa pozrieš na ramená, pozri sa na jeho ramená a na jeho cecky. Že to je úplný nepomer. Nie, to mi nevadí, ale proste ten krk a hlava s tým telom, to mi nesedí. V porovnaní s chalánmi, ktorých som videl za celú dobu na internete, by som mu dal tak maximálne 7. Ja reálne neviem, koľko by som mu dal. Fakt, neviem. Proste tým, že tá hlava a krk mi nepasuje s tým telom, tak ja neviem, ako mu dám hodnotenie. Ja sa tu zdržím hlasovania. Máš ešte niečo, čo by si chcel k nemu povedať? Hej, ja si predstavujem, ako kúšem do tých ramien. Že ako ho objímam a ako sa mu zahryznem do ramena. Dobre, tak môžeme ísť na ďalšieho. Ďalší tu je Johnny z Casamor. No neviem, toto je trošku divné. On vyzerá ako beloch, ktorý sa nafarbil tým samoopalovacím krémom alebo niečo také, ako čo bol v Solariu alebo niečo také. Tie oči sú divné, však to vyzerá ako keby mal šošovky nejaké pre Boha. Oni reálne tie fotky museli nejako upraviť. Ja, však oni to upravujú, tieto fotky, všetko. Preto vyzerajú niektorí tak divne, ale musíme hodnotiť to, čo tu máme. No neviem, ja by som mu dal tak maximálne 2,5 boda. Ja neviem, on je strašne divný. Nevyzerá veľmi sympaticky. Telo OK, ruky, not OK, oči fajn, ale nehodí sa to k tvári. Tvár
celkovo. Not good. Vlasy. Ja neviem. Tiež sa zdržím hodnotenia. Jediné, čo sa mi páčia, sú trapezy. Hej, na krku, tie svaly. To mi ako prvé zo svalov udiera do očí a to sa mi páči. Inak mi nepríde sympatický. Fakt, že tak 2,5 boda maximálne. Nepríde mi vôbec sympatický. A nemyslím si, že by sme si rozumeli. Aj keby ma on chcel, tak ja by som ho nechcel. Ja ho hodnotiť nebudem, lebo neviem. Potom ďalšieho z Casa Amor tu máme Michala. Michal. Ten účes sa mu nehodí. Ani tie fúzy. No, súhlasím. Tie fúzy má divné. Divný strih. Oči fajn. Telo tiež fajn. Ale akože celkovo... Toto je také, že proste, ani škaredý, ani pekný, medzi proste. I don't know. Vyzerá tak, že... Nie, že ničím ma akože neukúzli. Alebo akože, že proste není ničím zaujímavý. Hej, do tváre určite není zaujímavý, vyzerá byť už trošku starší na môj vkus. S vlasmi s tebou súhlasím, že vlasy by mohol mať iné. Podobajú sa inak na moje vlasy, keď som mal vo videoklip. No, dobre, to je no. A fúzy? Tie mu tiež nejdú. Tento typ akože fúzov na brade sa mi vôbec nepáči. Ale on to má tak divno dohora tie konce. To som ešte reálne ani nevidel. Tam vyzerá dokonca, že má šediny nejaké na boku, alebo čo to je, neviem. Ale takto telo má v pohode, že to je akceptovateľné. Má pekné ramena, to sa mi fakt páči. Keď si pozrieš to ľavé rameno na fotke... Ja. Hej, to je sexy, no. Hej, je to sexy, aj trup. Tie abs má veľmi pekné. Že akože telo je pekné, určite. Ale... Trošku väčšie ruky a čelo, akože fakt, že perfecto. Ale hlava mi k tomu nejde. Akože keby mal inú hlavu, tak ho berem, možno. Len celá hlava by musela byť iná. Akože nie, za mňa akože celé pohode, len kebyže zmení účes a tie fúzy a strih, tak by to sladilo k sebe. Vieš čo, teraz keď nad tým takto hovoríš, keď nad tým rozmýšľam, tak možno, že máš pravdu. Že stačilo by zmeniť len ten účes a tie fúzy. Lebo to strašne robí veľa vlasy, a ešte aj keď má niekto fúzy a keď si ich správne upraví a správne si dá ich proste k ich tvári a k shape of the face. Kebyže to urobí, tak akože je fakt, že sexy. Akože ja je teraz sexy, ale potom by bol o mnoho viacej sexy. A tiež mi trošku z neho príde, že vyzerá tak trošku jemne do tváre a trošku ako taký ťučko. Že nepríde mi ako veľmi inteligentný človek, alebo tak, že príde mi taký... Nepríde mi veľmi dominantný napríklad, keď sa na ňo pozrieme z fotky. Ale tak tu nemôže súdiť podľa jednej fotky. No, to je pravda. Hej. Ale tak my súdime podľa jednej fotky, takže... Vyzerá by taký trošku vyľakaný. Vieš, že keď ho fotili, že je taký prelaknutý trošku. Mne príde ako taký chill guy proste, ktorý není homofóbik a proste baví sa so všetkými a neodsudzuje ľudia. Ja, taký proste fajn chlap. Hej, ale telo má pekné, akože to musím povedať. Telo máš pekné, Michal, akože super. Telo má pekné a hlavu má na p***u, takže... No musíme hodnotiť celkovo. 4. Ja by som mu dal tak 7,5. Keby mal peknú hlavu, tak by som mu dala 9, ale no. Tak akože kebyže si zmeníte vlasy a tie fúzy, tak aj 9,5 by mohol byť, ale momentálne tak. Takže teraz tu máme úplne posledného bombshella, čo akože mi príde celkom divné, že po Casa Amor prišiel ďalší bombshell, ale okej. Jeho meno je Daniel, že vraj to je sexy podnikateľ. Daniel je finalista súťaže muž roku 2024. OK. Tak to nechápem teda, ale OK. Pre mňa je dosť zarastený na tvári, mohol by si to trošku upraviť. Má pekné, ruky menšie, zuby pekné ako všetci, tvár OK, účesík trošku zmeniť. Akože ja by som s ním nebol, ale akože
Je atraktívne, ale nie pre mňa. Musím povedať, že všetky tieto typy, čo sú v Love Islande, čo tu teraz pozráme, že skoro ani jeden z nich sa mi nepáči. Že nie sú to vôbec moje typy. Neviem, kto to vyberal, ale ani jeden z nich skoro nie je môj typ. Súhlasím s tebou, že je príliš zarastený, bije to do očí, že pôsobí ako keby vyšiel z džungle alebo niečo také. Aspoň tú bradu nejako upraviť alebo niečo. Zase má svaly, upútali ma tie cecky a tie chlopky tam. To je trošku sexy, že tá hruď mi príde trošku sexy kind of, samozrejme. To mi nevadí vôbec, že má akože chlopy tam, ani tam, ale na tej brade a tak. Hej. To by mohol trošku upraviť. Nemyslím si, že by som si s ním rozumel, že vyzerá byť taký iný typ osobnosti podľa fotky. On vyzerá úplne ako keby bola proste Love Island Dead, verzia, že proste takýto. On úplne vyzerá ako proste otec. Hej. Ale napríklad vlasy nemá úplne akože farba vlasov sa mi kind of páči. Farba vlasov je fajn. Uši celkom pekné, ramená sú akceptovateľné. Ale aj toto reálne, že... Ale aj toto reálne, že on kebyže si trošku upraví tie vlasy, alebo nejak ich zmení, plus tú bradu si trošku nejak upraví, tak tiež by bol akože úplne pekný. Hej, akože bradu, obočie a keby si vystrihal trošku tie boky možno, Ja? tak by Presne. to lepšie. No, tak by bolo reálne, že aj... Ale tento tam niečo aj odhaluje dole, víš, v porovnaní s tými ostatnými, že tie plavky má trošku také odhalené. Ja neviem. Akože skoro nikto z nich sa mi nepáči, musím povedať, z týchto chalanov, čo sú v tom Love Islande. Keby som baba, tak by som si nevedel vybrať. Že by som sa rozhodoval asi len podľa povahy, akú majú tí chalani. Rozmýšľam, že koľko by som mu dal. Maximálne 4. Dám už 4 body. Ja tak 6. No a teraz zo všetkých týchto mužov vyber jedného, s ktorým by si niečo mal, alebo akože ktorý sa ti najviac páči, alebo s ktorým by si chcel mať niečo najviac. Ja to hneď viem. Hneď to viem. Ja asi aj viem, že... Ježiš, to je ťažké. Od začiatku, ako som ho videl, tak sa mi strašne páčilo. Ja mám asi tiež. A ako sa volá tvoj muž, ktorý sa ti najviac páči z týchto všetkých a s ktorým by si niečo mal? Najviac sa mi páči asi Dave. Dave? Počkaj, to kto je? To je ten, čo si hovoril, že má zvláštny krk v porovnaní s telom. Aha, už ho mám. Dave a ešte Dano by bol na druhom mieste. A skús uhadnúť, ktorý mne sa najviac páči. Alda. Na neho som aj zabudol, ale no. No, tak potom to bude niekto z tej prvej polovice asi. Trabo? Áno. Proste všetko perfektné. Sexy tvár, sexy telo, sexy tetovania. Vlasy pekné. Všetko. Mňam. Dobre. Takže Trabo a Dave sú výhercami a idú s nami na party do Bratislavy. A idú s nami sa zabaviť a potom zažijú sexuálne chvíľky s nami. Áno. Privátne. Ale inak to by bolo cool, ne? Že keby sa nám ozvali alebo niečo a ideme s nimi reálne von. Ja. Takže lidičky, pokiaľ tu bude dostatok views, zhliadnutí a lajko, takže ťukajte lajky, lebo toto akože mne to zobralo veľa nervov a iba hlava začala bolieť vďaka tomu. Čo som chcel povedať ďalej? Že si piť. Takže lidičky, pokiaľ toto video má dostatočne veľa zhliadnutí a lajkov, tak urobíme ďalšie video, kde budeme hodnotiť účastníkov Love Islandu 3. Takže lajkujte, komentujte, dávajte follow, dielajte a... neviem. Povedz Dovi! Dovi do piť. Dovi! Dovi! Má!